Dobrý deň, pán Sulík. To, čo sa deje v našej krajine za ostatných 30 rokov, je stále sa opakujúci scenár. Opozícia vždy počas celého volebného obdobia kritizuje aktuálnu vládu. Takmer všetko, čo urobí vláda, opozícia skritizuje a tvrdí, že po voľbách to zmení a bude robiť všetko inak a lepšie. A keď tá nová vláda vznikne, tak väčšinou naozaj začne veci meniť a nie vždy, alebo takmer nikdy to neznamená zmenu k lepšiemu, ale takmer vždy k horšiemu. Neznášam slovo reforma. Všetci stále idú niečo reformovať, ale mne to pripadá skôr ako nejaký pokus, ktorý spravidla skončí ešte horším stavom, aký bol predtým. Takže by som namiesto slova reforma navrhol používať slovo pokus. A občania Slovenska sú niečo ako pokusné myši v laboratóriu. Tie totiž vždy dopadnú najhoršie. A ten, kto ten pokus robí, iba povie, že urobil všetko, ako len najlepšie vedel, a za negatívne výsledky a škody na majetku štátu, životnej úrovni občanov alebo ich zdraví a životoch nenesie žiadnu zodpovednosť. Ale toto pravidlo o kritike a zmenách neplatí vždy. Sú prípady, keď síce opozícia vládnucu koalíciu a vládu kritizuje, ale keď sa dostane k moci, nezmení vôbec nič. Na svoje sľuby zabudne a tvári sa, že tento problém vôbec neexistuje. Prečo? Preto, lebo to niekomu vyhovuje a dôvod je spravidla úplne primitívny a jednoduchý – peniaze. Ako príklad uvediem zmluvu na výber diaľničného mýta uzatvorenú ešte v roku 2009 medzi Národnou diaľničnou spoločnosťou a firmou SkyToll. Všetci opozičníci, dokonca aj rôzni občianski aktivisti, sa išli zblázniť zo zúrivosti a všetci hovorili, aká je to zlodejina a že to treba riešiť, zmluvu zrušiť a tých, čo sú za to zodpovední, treba pozatvárať. A čo sa stalo? Nič. Pravda je, že to je obrovská zlodejina a ja sa jej budem venovať. Chýba mi už iba skompletizovať platby alebo odmeny za predĺžovanie uvedenej zmluvy v roku 2020 až 2023. Mýto začalo fungovať v roku 2009. Vláda Ivety Radičovej sa tomu vôbec nevenovala. Potom nasledovalo 8 rokov vlád Smeru a neskôr Smeru, Mostu Híd a SNS. Počas tohto obdobia sa opoziční politici, najmä pán Matovič, Richard Sulík a Boris Kollár neustále vyhrážali, ako tú zlodejskú zmluvu zrušia. A keď sa dostali v roku 2020 k moci, čo urobili? Nič. Nie, urobili viac ako nič. Národná diaľničná spoločnosť, ktorá bola pod kontrolou Borisa Kollára, nielenže zmluvu neukončila, ale ešte ju postupne predĺžovala tak, že platí stále a chlapci JNT zarábajú na úkor štátu obrovské peniaze. Prečo to tak je a prečo nezakročil ani pán Matovič, budem vysvetľovať veľmi podrobne neskôr. A chystám ešte zaujímavý prípad o tom, ako pán Matovič otočil svoj názor o 180 stupňov vo vzťahu k Milanovi Filovi a kauze STP Ružomberok, kde pán Filo okradol bývalých zamestnancov. Bolo ich takmer 3000. Ale toto video je venované pánovi Sulíkovi, tak poďme k jeho kauze. Tak ako kauza Mýto bola stále v médiách, tak o téme, ktorej sa budem venovať, nájdete nikde takmer nič. Ja túto kauzu nazvem menšie mýto s väčšou dávkou drzosti. Aby to bolo pochopiteľné, vysvetlím vám to na jednoduchom príklade. Predstavte si bežnú slovenskú rodinu. Otec vlastní garáž, matka vlastní auto. Matka potrebuje garáž, aby mala miesto pre svoje auto. Asi by ste očakávali, že otec dovolí matke, aby bezplatne používala jeho garáž. To by síce bolo logické, ale v našom prípade to bolo úplne inak. Títo manželia majú suseda. Tak otec prenajme tomuto susedovi garáž za 100 € mesačne a ten sused potom dovolí jeho manželke, aby používala garáž na garažovanie auta za 300 € mesačne. Nezmysel? Ani nie. Najmä keď vám vysvetlím, že tí manželia predstavujú štát a ten sused súkromnú firmu. Teraz vám to už dáva zmysel? Tak tento systém bol vymyslený už dávno. A teraz si to predstavíme s reálnymi firmami a osobami. Základom je obchodná spoločnosť Zväz pre skladovanie zásob akciová spoločnosť. Ďalej budem používať iba výraz Zväz. Vznikla ešte v roku 2006 ako dcérská spoločnosť rafinérie Slovnaft akciová spoločnosť. Keď si dnes pozriete dostupné dokumenty na internete, zistíte, že Slovnaft priznáva vlastníctvo 10% akcií tejto spoločnosti. Ako koneční užívateľia výhod sú v registri partnerov verejného sektora uvedené 3 fyzické osoby, ktoré sú zároveň členovia predstavenstva. To znamená, že ostatní akcionári sú skrytí, pretože majú menej ako 25% akcií. Ekonomické výsledky tejto spoločnosti sú priam ohromujúce. Spoločnosť má iba jedného zamestnanca, obrat takmer 20 miliónov eur a zisk 3 milióny eur ročne. Firma snov. Takúto rentabilitu dosahujú okrem Zväzu iba drogoví díleri a obchodníci s bielym mäsom. Bolo by zaujímavé vedieť, kto si každý rok rozdeľuje dosiahnutý zisk. Ďalší subjekt je agentúra pre núdzové zásoby ropy a ropných produktov.
Skrátka EOZA, ďalej budem používať iba výraz EOZA. Vznikla v roku 2013 ako záujmové združenie právnických osôb na základe zákona číslo 218 z roku 2013 zbierky zákonov. Zakladatelia sú uvedení na obrázku. Jediný štátny spoluzakladateľ je Spoločnosť pre skladovanie, akciová spoločnosť. Ďalej iba SPS, ktorú založili v roku 2013 Správa štátnych hmotných rezerv a štátom vlastnená akciovka Transpetrol. Ostatní zakladatelia sú súkromné firmy. Tu sa nám otvárajú ďalšie možnosti rozvíjania zákulisných súkromných záujmov, takže sa k tejto téme v ďalšej časti vrátim. Ale aspoň v tejto súvislosti pozdravím pána Igora Rataja, ktorého ja považujem za najmultifunkčnejšieho podnikateľa na Slovensku. Nájdete ho úplne všade. Ale teraz na to nie je čas. Takže máme 3 subjekty. ZväZ, EOZA a SPS. SPS, štátna firma, vlastní 70% všetkých skladovacích kapacít ropy a ropných produktov na Slovensku. ZväZ, súkromná firma, vlastní 30% skladovacích kapacít. EOZA, nazvime to štátno-súkromná firma, je zo zákona zodpovedná za skladovanie a prípadnú obmenu zásob ropy a ropných produktov na Slovensku. Teda ak spoločnosť EOZA chce uskladniť strategické zásoby a musia byť na Slovensku, má iba dve možnosti: SPS alebo ZväZ. A funguje to následovne. ZväZ si prenajíma od SPS jej 70% skladovacích kapacít dlhodobo. To znamená, že má absolútny a nerušený monopol. A EOZA sa tvári, že skladuje ropu a ropné produkty u skladovateľa, ktorý jej ponúka najlepšie podmienky. Nož ľahko sa vyhráva verejné obstarávanie, keď je niekto jediný na Slovensku. Dobre vymyslené však. Tento systém bol viackrát kritizovaný v médiách, ale nedočkal sa adekvátnej reakcie verejnosti, pretože to je príliš odborná téma. Najvyšší kontrolný úrad v roku 2023 zverejnil výsledky kontroly, z ktorých vyplýva, že sa jedná o systém, ktorý je zložitý a netransparentný. Štát nemá pod reálnou kontrolou strategické zásoby a navyše vzniká touto komplikovanou štruktúrou každoročne škoda vo výške desiatok miliónov eur. Dokonca denník SME vyhlásil, že štát prišiel o 190 miliónov eur, takže takto zle to tí smeráci urobili. Keď nastúpila v roku 2020 tá vláda, na ktorú Slovensko nikdy nezabudne, tak by ste asi očakávali, že všetky takéto chyby z minulosti, ktoré boli označované za zlodejiny Smeru, nová vláda vyrieši. A viete, čo sa stalo? Pravý opak. Dokonca sa stalo niečo, čo sa na Slovensku ešte asi nikdy nestalo. Počuli ste už asi veľakrát o tom, ako mešká verejné obstarávanie, nedodržiavajú sa termíny a preto prichádzame o peniaze z eurofondov. Aj príklad mýta je podobný. Pre neukončené verejné obstarávanie sa zmluva so Skytolom musela stále predĺžovať. Ale v prípade, o ktorom hovorím, sa stalo niečo iné. Keď sa pán Sulík stal ministrom hospodárstva, tak ho jeho kamarát Oskar Világi a Vladimír Kessler, ich pozície vysvetlím neskôr, upozornili, že zmluva medzi zväzom, za ktorou je Slovnaft a MOL, a spoločnosťou EOZA, ktorú vlastní štát a Slovnaft, končí v roku 2025. A to je aj pri najpriaznivejšom scenári rok po uplynutí riadneho volebného obdobia slávnej Matovičovej vlády. A to je problém. Intuícia ich nesklamala, veď viete, ako to s Matovičom a Sulíkom nakoniec dopadlo. Takže lepšie je problémom predchádzať, ako ich potom riešiť. Takže sa stalo niečo na Slovensku nevídané. EOZA vyhlásila verejné obstarávanie na skladovanie ropy a ropných produktov už v roku 2021 a verejné obstarávanie úspešne ukončila v roku 2022. To znamená 3 roky pred uplynutím doby, na ktorú mala zabezpečené skladovanie. Asi by sme ich mali za to pochváliť, ale nie je veľmi za čo. Ako som už uviedol, spoločnosť ZväZ má vďaka kooperácii so štátom monopol. Takže verejné obstarávanie malo už vopred jasného víťaza a navyše, ako hovoria závery NKÚ a denníka SME, ide o obrovský podvod. Nuž, ale vďaka predstaviteľom EOZA, Transpetrolu a Správy štátnych hmotných rezerv a najmä Ministerstva hospodárstva pod vedením vás, pán Sulík, má súkromná firma s jedným zamestnancom zabezpečenú zmluvu na ďalších 15 rokov. 10 rokov je riadny termín plnenia a na ďalších 5 rokov má niekto opciu, právo na predĺženie zmluvy. Hádajte kto? Myslíte si, že EOZA, teda štát? Figu borovú. Právo opcie má ZväZ. Iba pre ilustráciu. Zmluva, ktorá začne platiť od roku 2025, znamená príjem pre ZväZ takmer 300 miliónov eur za 10 rokov. A to nie je jediný benefit a spôsob, ako môže súkromná firma parazitovať na štáte. Ako je všetkým známe, zásoby, aj tie u vás v komore, majú nejakú dobu trvanlivosti a počase ich treba skonzumovať alebo vyhodiť a nahradiť novým tovarom. Niektoré skladované produkty majú dlhú trvanlivosť, ale napríklad taký benzín sa musí každých 5 rokov obnovovať. A skúste hádať,
Kedy sa tieto zásoby obnovujú a kto je odberateľom tých starých a dodávateľom nových zásob? Nož zásoby sa záhadne vždy predávajú, keď je cena na trhu najnižšia a nové sa nakupujú zásadne vtedy, keď cena stúpa. Pri tých objemoch skladovaného tovaru sú to obrovské sumy. A kto je tá spoločnosť, ktorá to celé zabezpečuje? Zlé jazyky tvrdia, že je tam buď priamo alebo nepriamo Slovnaft a MOL. Nezdá sa vám, že sa tam tá spoločnosť vyskytuje príliš často? Nie. Takto je v absolútnom poriadku, pretože takto bolo ešte v roku 2013 nastavené a pán Világi a pán Kessler si predsa nenechajú ten nádherný steak niekomu inému vyfúknuť, takže majú istý biznis na ďalších 15 rokov. Vďaka vám, pán Sulík. A samozrejme, z toho vznikajú ďalšie, už iba také drobné benefity. Hádajte, kde má sídlo spoločnosť EOZA. V Bratislave na Trnavskej ceste 100. Nič vám tá adresa nehovorí? Budem o tejto budove ešte často hovoriť. Skladba nájomníkov je veľmi zaujímavá a osoby navštevujúce cigarový bar v tejto budove sú ešte zaujímavejšie. Počul som, že vraj tam kedysi dávno dali nejakí zlomyselníci odpočúvacie zariadenie. Je to samozrejme nelegálne a tie nahrávky sú procesne nepoužiteľné, ale možno sa nájde hrdina, ktorý ich zverejní. Ale aby som neodbočoval od témy. Budova patrí do majetkovej štruktúry rodiny Vladimíra Kesslera. Už sme ho raz spomínali. Je to predseda dozornej rady spoločnosti EOZA už od jej vzniku a som presvedčený, že výber priestorov určite neovplyvňoval. Zaujímavá je nielen budova, ale aj rozsah priestorov, ktoré sú prenajaté. V priemere má každý pracovník spoločnosti EOZA priestor o veľkosti stredne veľkého bytu. Chápem. Asi všetci trpia klaustrofóbiou a potrebujú mať pocit voľného priestoru. Veď polovica poschodia je pre 6 zamestnancov asi primeraný priestor, však. A okrem toho treba predsa aj minúť peniaze, ktoré EOZA generuje. A platenie nadštandardného nájomného je dobrý a takmer legálny spôsob. Toľko k tejto kauze. Pán Sulík, zaregistroval som vašu reakciu na moje video. Nuž, veľa ľudí si to vaše veľkolepé dielo nevšimlo. Teda malo to zaujímavý priebeh. Najprv sa to video objavilo na kanáli YouTube 21.11. a po 2 dňoch ho videlo menej ako 500 ľudí. Skutočne kolosálny úspech, pán Sulík. Je to dôkaz vašej popularity. Boli ste takmer neviditeľní. Potom ste sa asi poradili s niekým, kto tomu rozumie. Pokus ste zopakovali 23.11. Oznámili ste to na Instagrame a predpokladám, že ste zaplatili kanálu YouTube, aby to šíril komerčne. Takže sa vám tam objavilo za 3 dní niekoľko tisíc videní. S finančnou podporou vám tam aj teraz pribúda počet videní, ale stále je rozdiel v počte videní môjho videa a vašej reakcie približne 100 000, čo je podľa odborníkov značný rozdiel. A komenty? Pozrite si ich. Na YouTube vám ľudia väčšinou neveria a nadávajú. Na Instagrame, kde sú väčšinou vaši fanúšikovia, máte prevažne podporné komenty. Ale tento stav je úplne logický. Evidentne mám údajú fanúšikovia. Vo vašom prípade platí hovoriť striebro, mlčať zlato. Lepšie by ste urobili, keby ste boli ticho. Nevšimli ste si, akú peknú hru hrám s pánom Pčolinským? Niečo poviem, potom on takmer všetko poprie a ja mu následne dokážem, že klamal. Toto sa stane aj vám. Ale tie vaše reakcie sú úplne úsmevné, takže neviem, či vôbec má zmysel na ne reagovať. Vyjadrili ste sa iba k veciam, kde sa vám zdalo, že sa viete ako tak vyviniť, ale ani to sa vám veľmi nepodarilo. Takže poďme postupne. Ja pre vás nie som Zoro. Tak ma môžu volať iba mne blízki ľudia. Ak to nezmeníte, tak ja vás odteraz začnem volať Riško, podrž balónik. Riško, drž balónik a čakaj. Držím. Za druhé, ako reakcia na vaše video by stačili 2 vety. A to, trafe nahu zagagala a potom ešte vyjadrenie, ktoré používa grof Drakula v animovanej rozprávke. Blé, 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 blé. Ale aj keď to nepovažujem za nevyhnutné, aspoň heslovite na tie vaše výhovorky a klamstvá zareagujem. Jachta. Nepredpokladám, že by ste sa k niečomu priznali a pán Malatinský asi bude mlčať. Ešte šťastie, že existujú mobilné telefóny. Ale k tejto téme sa vrátim v časti, ktorá bude o vašom súkromnom živote. Myslím, že ste vážnou konkurenciou Borisa Kollára. To sa zasa Slováci pobavia. Kilečko. Pokiaľ viem, tak na tomto vašom geniálnom kroku sa všetci iba dobre bavia. Reálne sa tým v podnikateľskom prostredí takmer nič nevyriešilo. Mochovce. Ešte, že existujete, pán Sulík. Veď čo by sme si tu bez vás počali? Mochovce, 3. blok, sa začal stavať v roku 2008. To znamená, že sa staval 15 rokov. Vy ste k výsledku prispeli v podstate iba prestrihnutím pásky. Mali by ste sa dohodnúť, kto zo 6 premiérov a 9 ministrov hospodárstva, ktorí sa počas výstavby 3. bloku Mochoviec vystriedali, má na výsledku väčšiu zásluhu, alebo v tomto prípade kto toho viac pokašľal. Dubaj.
Závery Najvyššieho kontrolného úradu, ktoré boli zverejnené, mi dali v celom rozsahu za pravdu. Dúfam, že polícia už tej veci koná. Vodíkové auto. Pán Rossi narobil iba auto. Auto je krásne a keby jazdilo, tak by sa ho možno zo pár kusov aj predalo. Ale skladovanie vodíka, to je to, čo som kritizoval, je technická hlúposť. A vy to veľmi dobre viete. Celé to bolo iba predražená a klamlivá reklama Slovenska a najmä vaša sebarealizácia. Vodíkový autobus. To je v podstate to isté. Nemám k tomu čo viac dodať. Valaliky. Asi neviete všetko. Ja mám komunikáciu, z ktorej vyplýva to, že sa hovorilo aj o možnosti výkupu pozemkov v parku Klip a aj na sumy, ktoré som uviedol, mám informácie aj dôkazy. Takže to verejnosti ukážem. A čo sa týka pána Durca, jeho jediná kvalifikácia je to, že s vami chodí piť, žúrovať a robiť ďalšie veci, ktoré tu zatiaľ prezentovať nebudem. Poznám dosť ľudí, ktorí veľmi radi zverejnia podnikateľské a manažerské výsledky pána Durca a vôbec sa to vám ani jemu nebude páčiť, za to vám ručím. A iba jedna maličkosť. Počas pôsobenia pána Durca boli vynaložené náklady na právne služby vo výške takmer 400 000 eur. Po vykonaní kontrolného auditu bolo čerpanie týchto prostriedkov označené za neoprávnené a zbytočné. A spoločnosti Valaliky sa bude venovať Úrad pre verejné obstarávanie, kde začalo konanie a hrozí jej vysoká pokuta. Dúfam, že polícia a prokuratúra náležite ocení výnimočné manažerské schopnosti pána Durca. Eustream. Toľko klamstiev, polopravda, hlúposti, ktoré ste tam povedali, som asi ešte nepočul. Je to odborná téma, ale skúsim aspoň zo pár viet. História právnej úpravy danej problematiky je na obrázku, ktorý vidíte na obrazovke. Kto má záujem, nech si to preštuduje. A čo sa týka nákladov na distribučné poplatky, prehnali ste to asi o tretinu. Buď sa v tom vyznáte menej ako ja, alebo vám vaši poradcovia dali zlé podklady. A ak bola zmena zákona taká správna a spravodlivá, tak prečo bola po 6 mesiacoch zrušená? Východoslovenská energetika a západoslovenská energetika. Zase použijem to Drakulovo. Blé, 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 blé. Fúzia, reakcia podobného typu. Blé, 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 blé. Celé ste to úplne otočili a zamotali. Keby ste tie akcie kúpili aj za miliardu, tak z dlhodobého hľadiska by to malo obrovský význam a vaši vnúci by vám za to poďakovali. A navyše by ste dokázali Robertovi Ficovi, že ste iní a máte iné pravidlá. A peniaze ste na to mali. Stačilo z tých 30 miliard, o ktoré ste za vášho pôsobenia vo vláde zvýšili štátny dlh a rozhádzali ste tie peniaze na hlúposti spojené s covidovou krízou, ušetrili aspoň 1 miliardu a použili ju na rozumnú vec. Celé to vaše vysvetľovanie je čistý alibizmus a stále sa na niekoho odvolávate a hľadáte si svedkov, napríklad pána Klimeka, ktorí by vás podporili. Položili ste mi otázku, čo som ja urobil pre Slovensko. Pán Sulík, ja nie som politik, ale aj tak vám odpoviem. Podnikám 30 rokov. Počas tohto obdobia som zamestnával značný počet ľudí. V čase, keď som sa podnikaniu venoval na maximálnej úrovni, tak v podnikoch, kde som bol majiteľ alebo spolumajiteľ, bolo zamestnaných približne 5000 zamestnancov. Všetci mali vždy na čas zaplatené výplaty, boli vždy zaplatené všetky odvody. To znamená, že som si vždy plnil záväzky voči štátu, a to na republikovej úrovni, platil som všetky dania a poplatky, aj na komunálnej, dan z nehnuteľnosti, poplatky za ubytovanie a podobne. To znamená, že ja som pomáhal v rámci rozsahu môjho podnikania plniť štátnu kasu, ktorú spravidla politici väčšinou nezmyselne a neúčelne minú, alebo priamo brutálne rozkradnú. Ostatné moje aktivity nebudem spomínať, pretože by som sklzol na vašu úroveň a vyzeralo by to tak, že sa snažím obhajovať. Mám 83-ročného strýka. Aj keď je starý, je stále veľmi bystrý a sleduje politiku a politikov. A na vašu adresu raz povedal, citujem: Niekde som zachytil, že ten Sulík vraj na otázku, prečo sa z Nemecka vrátil na Slovensko, keď Nemecko je tá krajina Európy a možno aj sveta, odpovedal: Vrátil som sa preto, lebo na Slovensku sa lepšie podniká. A vieš, čo si o tom myslím? Že sa sem vrátil, lebo tam bol neúspešný a na Slovensku sa lepšie kradne a nie podniká. Môžete môjho strýka žalovať, nech sa páči, dávam na ňo kontakt. Takže prečo ste sa vrátili z Nemecka, pán Sulík? Z vašej zaslúbenej zeme do tohto neporiadku a chaosu, ktorý tak aktívne zvyšujete svojou činnosťou. A na záver ešte jedna vec. Je všeobecne známe, že som spolufinancoval výstavbu Slovakia Ringu. Nikdy som nebol majiteľ, bol som iba investor. Ale vždy som tam požíval úctu a rešpekt. A je mi veľmi ľúto, že som tam nemohol byť v deň, keď ste tam drzo a arogantne priviedli tých komediantov z Nemecka Geisenovcov. Zrazu vám nevadilo, že je ten projekt spájaný s mojím menom ako celé 10 ročie predtým. Keby som bol vtedy tam,
tak by som vás odtiaľ samozrejme so súhlasom majiteľov ostentatívne pred kamerami vyhodil a nedovolil by som vám tam robiť tú primitívnu komédiu. Teším sa na ďalšie stretnutie na YouTube, pán Sulík.